Čaute, to som znova ja. Každý vie, že, no nie každý, ale zajtra budem, no dnes, som ešte dopletená. Dnes o 4:00 má byť v meste nejaký pochod halloweensky. Má sa tam ísť v maskách a zbytok budete mať v popisku. Fajn. Takže chcem vám ukázať nejaké masky, alebo za čo pôjdem ja. Ja pôjdem za strigu, ale samozrejme, že klobúk nie je všetko. Fajn, začneme dopodrobna. Najprv tu mám taký nos. Musím si ho nasadiť. Čo poviete? Potom tu mám bradu, ktorú si tiež skúsim nasadiť. Samozrejme, že budem vyzerať strapato, ale to je ako tak jedno. Tak fajn. To je brada. Ďalej tu mám také nechty. Ja sa zavraždím. Fajn. Ale aj klobúk si už môžeme nasadiť. Ďalej tu sú také nechty. Si tiež postupne nasadíme. Ale musím povedať, šialene z toho bolia prsty. Fajn. Tie nechty vyzerajú nejako tak. Mám ešte také, čo sú vlastne z papiera. Si nejako takto by vyzerali na prste. No. Ďalej tu mám také zuby. Teraz si ich nebudem dávať, ale napíšte mi do komentárov, na aké si mám zobrať na to slávnosť. Lebo ja neviem. Sú tu také biele a sú tu také zelené, ktoré sú mimochodom väčšie. Je v tom aj vidno. Dobre, ďalej tu mám dva klaunské nosy. Fajn. Mám tu nie až tak veľa tých masiek, ale mám ich tu veľa. Fajn, takže nezabudnite mi napísať do komentárov, ktoré si mám dať zuby. A samozrejme dám vám aj čas, aj dátum, kedy má byť tá slávnosť. Keď tam môžete ísť, ale musí sa tam prísť v maskách, ale mať niečo proste strašidelné. A to je asi k tomuto videu všetko. Tak, čaute.